Mám tu niečo pre veľkých milovníkov cibule, ako som ja. Karamelizovaná cibulka napríklad aj do daru. Priprav si 4 veľké cibule, maslo, cukor, soľ, čierne korenie, ocot, nejaký dobrý alkohol a poháriky. Ja som dala rum, ale môžeš použiť aj brandy alebo whisky alebo aj červené víno. Do hrnčeka som si dala rozpustiť maslo a pridala som na pásiky nakrájanú cibuľku. Na slabom ohni som ju nechala zmäknúť. Tento recept si vyžaduje čas a trpezlivosť. Potom som pridala 4 polievkové lyžice cukru, premiešala a po troške nechala karamelizovať. Asi po 5 minútach som pridala 4 polievkové lyžice octu a čajovú lyžičku soli. Opäť som to nechala na slabom ohni redukovať. Občas to premiešaj, aby ti to neprihorelo, bola by to škoda. Keď zmes začala husnúť, pridala som ešte štamprlík rumu. No a napadlo mi ešte pridať štipku čili, tým predsa nemôžeš nikdy nič pokaziť. Nechala som to zredukovať, aby to malo konzistenciu dobrého džemu a vypla som to. Samozrejme to nezabudni ochutnať a ešte doladiť podľa svojej chuti. Naplnila som poháriky, ktoré som potom pekne ozdobila, aby bol darček dokonalý. Najradšej podarúvam darčeky, ktoré som sama vyrobila, pretože je tam čosi viac ako v kúpenej bomboniere.